vítam ťa pri sledovaní tohto videa. Dnešné video bude také veľmi symbolické, pretože dneska, keď to natáčam, je 31. decembra a ja som sa rozhodla nahrať takéto video práve kvôli tomu, že sama vždy koncom roka nie som typ človeka, ktorý by sumarizoval ten koniec roka, ktorý by si tak hovoril, že toto som zažila tento rok a už ten rok končí a čo som zvládla, aké som mala nejaké tie ciele, ktoré som dokázala a tak ďalej. Ale skôr sa trošku obávam toho, že keď skončia tieto sviatky a toto sviatočné obdobie, tak nastane pre mňa najkritickejší čas a najkritickejšie 2 mesiace v roku, a to je január a február. A ak aj ty cítiš to, že ten január a február je pre teba kritický, čo cíti strašne veľa ľudí práve kvôli tomu, že nám trošku ten dopamín klesne, pretože je po sviatkoch, nemáme už taký ten ako keby sviatočný mód, sme proste v takom, ja neviem, zo všetkých strán na nás niekto tlačí, že si máme dávať nejaké predsavzatia v strede zimy, inak mimochodom. A aj napriek tomu, že kalendárny rok končí, tak astrologicky je ešte stále zima a ešte tá zima stále bude. A bude to práve v tie najkritickejšie mesiace a to je ten január a február. A toto tým chcem vlastne povedať v tomto videu, že my vlastne končíme ten kalendárny rok v nesprávnom čase, ako sú vlastne nejaké také tie naše vnútorné biologické hodiny a teda aj hodiny prírody. A zároveň dnes vám dám niekoľko tipov, inak je to vyše nejakých 12 bodov, ktoré som si normálne, že ja ako keby spísala už pomedzi tieto sviatky, lebo som si povedala, že čo dám na papier a čo dám na video, čím môžem pomôcť, možno, že aj vám, tak to platí. A ja som sa rozhodla, že ja tento rok, čo nás čaká, 2026, ja vôbec nebudem mať depresiu v január a február, depresia v úvodzovkách, áno, nie v tom hlavnom a pravom zmysle slova, ale nebudem proste čakať strašne na tú jar už, aby nastala, lebo to tu naozaj robím dlhé roky. Mňa vždy chytá smútok, že končí rok a kým vlastne ten január je 1., 2., 3. a potom začne ten svet sa znova hýbať a už to nie je to sviatočné, už to nie je to pekné a to ligvodkavé a tak ďalej a už sa všetci dávame preč tie stromčeky a snažíme sa uveriť tej ilúzii toho, že teraz už musíme byť zase normálni a teraz už zase musíme nejako fungovať a hlavne si musíme začať dávať nejaké ciele a začneme si proste robiť predsavzatia, blá, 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 blá. Tak práve tomuto som sa ja vždy snažila vyhnúť, ale či chcem, či nechcem, ma to ovplyvňuje tak, či tak. Aj napriek tomu, že proste nesledujem nejaké televízie, alebo proste nejak sociálne siete do detailov a zase sa to nejako rozbehne možno na tých sociálnych sieťach s tými predsavzatiami a sumarizáciou roka. Ale čo chcem odovzdať v tomto videu, okrem tých bodov je aj to, že vlastne my by sme si mohli ako keby začať uvedomovať ako ľudia, že tá príroda nás učí strašne veľa. A ona nás vlastne učí aj to sa tú zimu zastaviť. A nie len tie Vianoce, že tie Vianoce skončia, končí rok a už sa musíme od toho januára, pretože takto sa to nastavilo vo svete, ako sa nastavil kalendár, kvôli rôznym technickým veciam, cez firmy a cez proste ukončovania roka, kalendárneho a tak ďalej. Má to veľa histórií, ja som trošku googlila. Môžete si to dohľadať, kedy sa vlastne uzákonil vlastne kalendár, ktorý má 12 mesiacov, prečo tým decembrom sa to končí a prečo je to v tejto dobe. O tom nechcem toto video mať, ale nás to podľa mňa ako ľudí strašne rozrušuje. A ja to sama cítim dlhé roky a dlhé roky cítim fakt, že po tých sviatkoch taký smútok. Takže ak aj ty cítiš po sviatkoch smútok a cítiš, že si možno, že sa prejedla, hej, a hovoríme si o tom, že sme sa prejedli a že musíme začať nejaké fit programy teraz rýchlo a neviem čo, tak nie je to o tom, že sme sa prejedli, ale je to o tom, že to telo sa potrebuje cez tú zimu proste prejesť a potrebuje odpočívať, potrebuje proste byť v takom pokoji a v takom kľude, tak práve toto video bude určite zamerané alebo venované práve tebe, pretože verím tomu, že nie som jediná takáto s takýmto postihnutím, ktorá to cíti ten január a február, ale napríklad aj podľa vedcov, alebo tak som čítala taký článok, že ten január a február sú naozaj najdepresívnejšie mesiace v roku. Takže urob si niečo fajné, dobré, ja mám svoju prvú rannú kávu, teda už teraz aktuálne nejakých, je po 12. určite, takže necíhla som skôr. A 31. decembra je, takže ešte stále sa nachádzame v starom roku a presne chcem toto ešte ukončiť, tento môj, a stopnúť toto moje depresívne obdobie január, február v tomto roku a nechať to v tomto roku, aby som od toho nového to tak trošku oklamala. Tak sa pohodlne usaď a užij si toto video.
A tak, že vždy, keď skončili tie sviatky, že dobre, skončilo, tak už skončí zima, teraz rýchlo, inak nasnežilo do rána. A môže začať jar. A ja som naozaj začala sama seba klamať a robila som to tak naozaj, že veľmi komicky. Pozvešala som všetko, myslela som si, že keď pozvešam všetky ozdoby vianočné, takže jar zrazu príde skôr. Aj ten pocit, aj všetko, a to telo nebude unavené. Zároveň som robila také, že som si kupovala už od januára, lebo to už v obchodoch budete mať tiež tulipány, také pastelové, lebo ja už privolávam jar a ja už nechcem zimu. Hej, ja už nechcem zimu. A takisto som utekala, ako utekajú ľudia podľa mňa v tomto pásme, do všetkých tých tropických krajín, proste, lebo nechcú zniesť tú zimu. Ale za tým nechcem zniesť tú zimu som si vlastne minule uvedomila, že nie je to, že nám tá zima nejak prioritne vadí. Môže niekomu tá zima vadí, ale napríklad keď je nasnežené a mrzne, tak je podľa mňa veľmi pekné ročné obdobie. Ale podľa mňa my máme tak trošku problém s tým spomaliť. A my máme tak trošku problém len tak byť a nič nerobiť. Máme tak trošku problém byť v tej tme, ráno skoro vychádza slnko a večer skoro zachádza. Máme problém byť v tom kľude a v tom pokoji. A podľa mňa, nechcem sa nikoho dotknúť, ale podľa mňa práve kvôli tomuto buď cestujeme na rôzne tieto tropické miesta, alebo strašne chceme, ako som to mala aj ja, a dúfam, že to tento rok zažívať už nebudem, ten ďalší, že chcem strašne vymazať z kalendára tieto 2 mesiace, pretože mi nie je príjemne. A ja som naozaj si začala zaznačovať, to bolo presne počas tohto sviatočného obdobia, že čo môžem urobiť inak. A napadlo ma fakt nespočetne veľa vecí, ako si môžem naozaj pomôcť a hlavne tej hlave pomôcť tomu, že proste nechcem zažívať tie smútky, proste ten január a február. Lebo napríklad vidíte to v okolí, že začnú byť zľavy, ľudia začnú nakupovať, lebo chcú zahnať tú samotu a ten smútok a to, že niečo skončilo, že už to nie je také vrúcne, že ten svet sa znova začal zrýchľovať a tak ďalej a tak ďalej. A začnú buď veľmi nakupovať, alebo práve, že tie predaje vo viacero ich nejakých akože takýchto spoločností idú strašne dole ten január, február, lebo ľudia nechcú nakupovať. A sú to také akože dve skupinky. Ale tí, ktorí proste sa na to chytia, tak dokážu naozaj po tých Vianociach minúť tie peniažky, čo dostali a tak ďalej a tak ďalej. A je to veľmi chytro spravené a naozaj chceme zaplniť nejakú tú prázdnotu práve tými nákupmi. Takže to len na margo toho. Ale fakt, že ja som naozaj robila to, že som sa snažila vymazať tieto 2 mesiace z roka, normálne kalendárneho, január, február nemusí byť a už nech začne jar, po Vianoce už nech je jar a nech začne byť slnko. Hej? Tak, a samozrejme niekto môže povedať, máme málo vitamínu D a tak ďalej a proste nemáme tú energiu z toho slnka a tak ďalej. Áno, nemáme, ale evolučne to ľudia a proste naozaj v takýchto pásmach ročných období to nikdy nemali proste. A zvládali tú zimu, lebo boli proste v určitom tom nastavení, kde boli v spätosti s prírodou, čo si myslím osobne. A dosť im to podľa mňa ako keby pomáhalo. A ja som niečo vyňala tak trošku aj čo by mohlo pomôcť. Napríklad mne určite, si myslím. A chcem sa toho začať držať a možno, že vám to pomôže tiež. Dajte mi na schvál vedieť do komentára, či máte presne tento istý problém, že to riešite, že ten január, február je taký trigrujúci pre vás, že vás to naozaj tak naštve, že proste ty kokos, zase začína nový rok a ja zase som tak a tak a tak a tak a tak. A som zvedavá, že či to som len ja taká sama, alebo to máte naozaj aj vy tak. Čiže ja som naozaj žila v tom móde, že len už skončí tá zima a už nech není tá zima. Takže som si povedala, že tento rok nebudem čakať na to, že začne už tá jar a nebudem ju privolávať pastelovými farbami, či už v mojom prostredí proste doma, alebo v oblečení. A ja som si, viete čo, uvedomila teraz, tieto posledné dni, týždne, že ja som žila celých 30 vyše rokov v lži, že mne pristane ružová farba. Akože vážne, ja milujem rúžovú farbu a ja ju mám všade. Veď vy viete, asi aj túto stromček je nejak rúžový. Ale ja som aj v šatníku mala strašne veľa rúžovej. A ja teraz v tom šatníku tú rúžovú vôbec nemala, lebo som to vyhodila všetko. A uvedomila som si, že to bola strašná lož si myslieť, že mi táto farba pristala, lebo mne tá farba nepristane. Ale dobre, predtým som mala blond vlasy, bolo to ešte ako tak, odtieňovo. Ale tým, že už mám teraz vlastne svoje tmavé vlasy, ktoré proste nemám vôbec nejako prifarbované,
tak som si uvedomila, že mne pristanú úplne iné farby, zemité farby, proste napríklad modrá je pre mňa naozaj že topká farba, ktorú mám aj rada a ktorá mi pristane. Zelená je tiež jedna z veľmi pekných spektier, ktoré sa mi páči a práve takýmito farbami sa chcem teraz v zime naozaj že obklopovať, lebo to bude mať naozaj veľký vplyv, lebo môžete, napríklad ja som si všimla, že keď som sa tými pastelkami začala obklopovať, tak som už začala naozaj čakať na to, že tá jar proste začne a už tulipány mi, ja neviem, 10 kytíc odkvitlo a stále ešte nič, proste už ma nebaví táto čľapkanica, už som sa začala v tom trošku tak rochniť. A ďalšie uvedomenie, na ktoré som prišla, bolo, že odložím vianočné ozdoby, určite odložím vianočnú výzdobu okolo toho 6. 7. januára, ale vlastne som si uvedomila, že ja možno, že nejaké tie girlandy nechám a možno niečo vyrobím také zimné, že čisto nejaký zimný dekor, ktorý mi stále bude pripomínať, tá zima je ešte stále tu. To rok naozaj chcem tú zimu poriadne uctiť a užiť a veľmi sa na to teším. Neviem, ako to dá moja psychika. Mám 2 deti, myslím si, že ma budú v tom veľmi podporovať, lebo prechádzky budú určite na dennodennej nejakej tej rutine, lebo hlavne takto, keď bude pekne posnežené, alebo čerstvý vzduch podľa mňa nás naozaj dostane do toho tela a uvedomíme si, že tá zima je naozaj čarovná a že je pekná. Proste, že dobre, áno, aj mne je v zime zima. Ale som si uvedomila, že mne bola v zime zima kvôli tomu, že som nenosila dostatočne dobré oblečenie typu regulácie, hej, čiže naozaj tá vlna a tak ďalej, alebo alpaka a vlastne preto podľa mňa veľa ľudí nemá rado zimu, lebo im je zima, pretože nemajú dostatočne dobré oblečenie na sebe. To je len taký postreh. A takých postrehov je dneska viac. Dobre, ešte tým pastelovým farbám, ja som si vlastne uvedomila, že mne vlastne vôbec si pastelové farby nepristanú. Mne sa strašne páčia celý život pastelové. Rúžová, mentolová, proste potom taká zelenkavá, potom taká modrá, tyrkysová, svetlučka, takéto, mne to mám strašne rada. Ale naozaj byť tak pravdivá k sebe a povedať si, toto ti fakt už nepristane a nekupuj si. Čaká nás tento rok svadba, máme v rodine svadbu a vlastne som si uvedomila, že ako prvé by bolo iné roky rúžové šaty určite. A teraz som si vlastne povedala, že nie, že ja chcem mať už odtieň na tej svadbe taký, ktorý pristane mne. A pohrávam sa ešte s myšlienkou, že teda či pôjdem do takejto modrej, alebo pôjdem do zelenej, tiež takej sítej zelenej, alebo uvidím ešte, že aké sa mi ukážu, čo by bolo možno, že vhodné pre mňa. Ešte aj bordová je pre mňa také zemité, taká teplá, nejaká tehlová, to je tiež moja farba. To je ako, že zrazu keď si uvedomíte, že koľko my ľudia žijeme v klamstvách, ktoré si sami povieme, tak je to také komické. Ďalej, čo si myslím, že ma môže dosť veľmi povzniesť na to zvládnuť ten január, február a môže to pomôcť aj vám, je naozaj ručná tvorba. A pritom, keď my ženy tvoríme rukami, tak sa nás spúšťa endorfín, proste hormón šťastia a ešte ďalšie ženské hormóny, ktoré sú zodpovedné naozaj za to, že my začneme mať lepšiu náladu a začneme byť proste psychicky vyrovnanejšie. A niekde sa naozaj už kolovalo na Instači, sa mi zdá nejakého času, že ručné pletenie, háčkovanie a také proste ručné práce napomáhajú predchádzať proste psychickým ochoreniam a zároveň aj vlastne tým takým degeneratívnym ochoreniam mozgu, ako je Alzheimer alebo demencia, a pretože vlastne tam trénujeme tú pamäť tým rátaním. Inak ja si nerátam, niekedy hej, ale niekedy nie. Potom nadávam, že proste som to zle spočítala alebo že som to nespočítala a musím párať. Ale je to vraj nejak už vedecky potvrdené, že ručné práce takéhoto charakteru naozaj podporujú zdravie psychické. Ja si tak vravím, že keby ženy, ktoré majú depresie, bolesti hlavy a tak ďalej, namiesto toho chodenia po nákupoch a kavičkovania v nejakých shoppingoch zobrali háčik do ruky alebo nejaké ihlice a začali sa proste možno, že učiť urobiť, ja neviem, aj keď bez nejakého dôvodu, že by niečo vyrobili, to je pekný ťahač, keď niečo vyrobíte naozaj pre seba, tak by možno, že boli viac šťastnejšie. Ja si to osobne myslím, lebo vychádzam z vlastnej skúsenosti. Ale k tomu háčkovaniu a ďalším veciam. Ja som tieto Vianoce a ja sa musím pochváliť, čo som dostala. Ja som dostala takýto krásny darček a to sú ihlice na štrikovanie. Nebudem klamať, kúpila som si ten darček a dala som si ho pod stromček ja sama. Lebo ja si od jedného času
vždy zabalím nejaký malý dáček sama pre seba. A Ilice pretože ja už som sa hačkovať, teda respektíve štrikovať, chcela učiť tento rok, čo bol. A som bola ešte vtedy s brúškom a som si povedala, že chcem sa do toho tento rok pustiť a som sa do toho nepustila. A pre mňa darovať si naozaj ihlice na tieto Vianoce je taký menší záväzok, že to chcem naozaj sa naučiť, alebo si rozpamätať sa, lebo ja som ako dieťa mala ten základ, že som to vedela, ale už teraz proste to zase zapnem len YouTube a začnem sa to proste učiť. Takže toto je pre mňa záväzok, že pôjdem do toho štrikovania. Takže to si určite chcem, ale mňa napadlo vlastne to, že čo ja vlastne budem ten január, február, proste cez tú zimu naozaj, ako vyplním ten čas. Teda, než by som ho potrebovala nejak extrémne vyplniť, keďže mám deti dve. A jedno začína byť od februára na domácom vzdelávaní a druhé 9-mesačný chlapček aktuálne bude v januári. Takže som si vlastne uvedomila, že ja nepotrebujem nejak extrémne vyplňať ten čas a nemusím mať depresiu, pretože materská stačí depresia. V úvodzovkách milujem ich nadovšetko. Ale je to niekedy veľmi ťažké naozaj, že mať dve deti je dosť náročné. Nevadí, poďme ďalej. A s tým háčkovaním a s tým pletením a s tými celkovo ručnými vecami som si uvedomila, že mne skrsol úžasný nápad. A to je ten, že ja už tento rok som chcela obdarovať svojich blízkych a mať aj doma ten home decor, proste taký, ktorý vyrobím ja v rámci nejakej deky hačkovanej, vianočnej, s krásnymi tými candy cane a proste nejakými vločkami. Lenže viete, čo to je uhačkovať deku? Proste to naozaj akože trvá strašne dlho vedieť uhačkovať deku. To trvá naozaj, že týždne a mesiace, a keď máte čas len po večeroch na hodinku, kým deti spia, keď už deti spia, tak je to fakt ťažké. A ja som si uvedomila, že ja sa idem teraz, január, február, pustiť do projektov zimných, na najbližšie vianočné darčeky budeme mať už pripravené a takisto aj pre nás do rodiny proste chceme mať, chceli by sme sa presťahovať do nového bývania a postaviť dom za tento rok. Takže budeme pozitívni, tak aby som už mala pripravenú tú výbavičku pre nás, takže bude ma to pekne ťahať do toho, že vlastne ja mám čo hačkovať. Ja nemusím teraz riešiť, že ale začne už jar a leto a vtedy musím inú priadzu vybrať. Ja normálne si teraz január, február chcem sadnúť k tomu hačkovaniu a štrikovaniu a budem robiť projekty na najbližšie Vianoce 2026. Ak sa vám to zdá čudné, mne sa to čudné nezdá, pretože viem, že uhačkovať nejakú deku alebo nejaký pekný, ja neviem, sveter alebo kardigán pre niekoho ako darček trvá naozaj 2 mesiace. Fakt. Aj keby ste to hačkovali za jeden deň, tak to za jeden deň nespravíte. Spravíte to možno za, ja neviem, to naozaj trvá proste niekoľko hodín, to trvá niekedy aj, ja neviem, keď som videla na Instagrame také videá, kde to baba si odstopovala, kým spravila čiapku a trvalo ju to proste 2 hodiny. A naozaj, akože to nie je tak, že to spravíte za chvíľočku, to vám trvá proste. A že keď zoberiete sveter, tak vám to trvá, pokiaľ máte málo času, tak vás to naozaj trvá veľmi dlho. Ale ja som zberá, že ja zabijem 2 muchy jednou ranou, až naozaj sa aj pozitívne a psychicky budem tento január, február obklopovať vecami a robiť presne to, aby som si tú zimu užila. Aby som sa na ňu nevykašľala a nepovedala si, choď už preč tých zimách hnusná, ja už chcem jar. Nie, ja chcem ešte tú zimu. Ja som si to uvedomila, že proste tá zima je super. A keď je ešte sneh a keď sú proste naozaj tie krásne počasie, tak tie prechádzky sú podľa mňa základ. Základ, čerstvý vzduch, cvičenie, možno vonku, trošku sa ponaťahovať. To by vás tiež mohlo nejako povzbudiť a aby ste neprepadali nejakým depresívnym stavom, že bože, tá zima a čľapkanica a sichravé a toto. Áno, tak doplniť si nejaké to déčko, ale podľa mňa veľmi, veľmi zaberá aj to cvičiť. Proste naozaj, že ráno si zacvičiť nejaký pozdrav slnku alebo nejaké takéto veci. A obklopovať sa peknými vecami, to je ďalšia vec, že akože mňa aj tá fashion stále neobchádza. Ja tú fashion mám strašne rada. Minulo som zhltla Emily in Paris, teda čo bola posledná séria za neviem koľko večerov, ale veľmi rýchlo sme to počas týchto sviatkov s mužom pozreli a naozaj som si uvedomila, že jo, tá estetika proste to je jedna báseň pre mňa, proste mi sa to strašne páči, ja to mám strašne rada a preto asi o tom hovorím, ale k tej domácej výrobe nielen to háčkovanie alebo štrikovanie, ale vlastne chystám sa tento rok aj v rámci toho Instagramu vám dávať proste také projekty, ktoré vás budú tak viac približovať k tej sebestačnosti, ale k tej udržateľnosti, čo sa týkajú možno aj nejakých iných vecí ako hačkovanie, šitie a tak ďalej. Ale možno, páčili sa mi tie reelsy, ktoré som robila ako darčeky vianočné a povedala som si, a páčili sa aj vám, a povedala som si, že z toho spravím asi takú tradíciu tento rok celý a pôjdeme naozaj do takých naozaj pekných projektov, hej, že vyrobiť si proste lesky na pery, vytvoriť si nejaký bronzer,
bude to super. Teším sa na to veľmi. Ale keďže ešte nás čaká január, február, nebudeme začínať nové projekty. To som si teraz vlastne prečítala, lebo to bol ďalší bod, pretože na to nie je čas. Proste začínať nové projekty v januári a februári je proste úplne to je proti prírode. Ako naozaj. To potrebuje prejsť astrologicky a možno ten koniec marca sa začneme naozaj už tak nadýchovať a uvedomíme si naozaj aj to plánovanie, aj ten nejaký... A všetci budú na vás teraz tlačiť s tým, že aby ste si robili tie moodboardy a všetky proste tie nástenky prianí. Neverte tomu. Neverte tomu, lebo keď si spravíte nástenku prianí teraz v zime, tak budete naozaj to robiť z toho, aby ste už konečne vyviazli z tejto zimy nešťastnej. Fakt. Preto sa na tých moodboardoch opakujú proste veci ako slnko, more a tak ďalej. Ja mám rada tiež slnko a more, ale uvedomila som si, že nás ten život učí naozaj aj spomaliť a tá zima je najlepšia na to spomalenie. Ak ste doteraz nevedeli spomaliť a my máme veľký problém vedieť len tak ležať na gauči a nič nerobiť. A to je sakra problém. A to je proste brutál. To ľudia nevedia. Myslím si. V našich podmienkach tuto na Slovensku už dupom. Zimný dekor som povedala, že naozaj mám nejak tak v pláne, že keď mi niečo príde, tak naozaj nejaké lyže pekné spraviť ako dekoráciu a tak ďalej. Aj som vždy tieto zimné ozdoby odkladala a vlastne uvedomujem si, že nemusím odkladať zimné ozdoby, pokiaľ nie sú že vyslovene vianočné, ale ten dom chce byť ešte na tú zimu ozdobený. On nechce byť ešte jarný, proste. On chce byť ešte zimný. Uvedomenie, že zima nekončí Vianocami, trvalo mi to cez 30 rokov, že som si vlastne uvedomila a myslím si, že na spoločnosť do toho naozaj tlačí, že tak zima a sichravosť a útulnosť a spolupatričnosť a tá rodina má byť pokope len na tie Vianoce a od januára už makáme ako fretky a už proste ideme dopredu, tak nás tomu naozaj učia aj tie korporátne spoločnosti a rôzne nastavenia proste, ale tá zima stále trvá. A tá zima je krásna. A ak máte možnosť ísť niekde len tak na kopec sa proste prejsť a tak ďalej, tak ďalej. Áno, a ja budem frfla, lebo keď mi mrzne nos, tak nemám až tak rada tú zimu, proste ja som potom furt vyštípaná. Ale dávam to naozaj, vám ten mozgové bunky vymení proste ten vzduch, to úplne. A samozrejme také radosti zimné, že sánkovačka, guľovačka z deti, a hlavne keď máte deti, alebo ak aj nemáte deti proste, tak naozaj blázniť trošku, naozaj byť takým... A v tomto mám naozaj aj ja taký, som si uvedomila s časom, svojím vekom, že veľmi ťažko sa mi to povoľuje proste mať takéto, že povolím a som tam rozbláznená. Väčšinou je ten muž môj taký, ktorý sa s tou cerkou vždy bláznil a ja som sa vždy k tomu tak chcela pridať, aj tou guľovačkou, a vždy som o tom frflala, že som mokrá. Takže možno, že si to tak viac užívať, možno sa vyváľať v tom snehu a byť mokrá, kašľať na to, že budem proste od snehu premočená. Takisto ukončiť presvedčenie, že zima končí koncom roka, alebo nekončí. A koncom roka vlastne nekončí nič, končia len proste papierové záležitosti, ktoré potrebujeme mať v poriadku, daňové veci a takéto, ale vlastne týmto rokom, alebo týmto dňom, v tomto roku, dneska, keď to natáčam, vlastne nekončí nič. Vlastne čo končí? Kalendárne, otočíme kalendár, bude tam 2026, 1.1., ale nekončí vlastne to, ešte to ide astrologicky stále. Hej, niekto vraví, začíname jednotkový rok, bude to štart, bla bla bla, ja som sama jednotka, proste životné číslo, ale proste, ako, fakt? My tomu uverili, že proste tá príroda je nastavená na to, že v strede zimy sa niečo ukončuje. Keď sme my vlastne ešte začali tú zimu proste zimným slnovrátom. Nedáva to zmysel. Čiže ďalší bod je 10. Hej? Je uvoľniť sa do toho nič nerobenia, to som povedala, len tak byť, len tak ten čaj si dať, a keď ide slnko proste zájde, tak proste odpočívať, už byť v tom relaxe, už nebehať nikde. A ja na jednej strane chápem, že my ľudia, keď sme busy a chodíme do tých prác, tak sme si strašne zvykli, že ešte cestujeme, až prídeme domov o 6, o 7 a tak ďalej. Ale dá sa aj z toho výjsť, naozaj, dá. A nebudem tu tvrdiť, že sa nedá, dá sa z toho výjsť. A viem, že tieto videá sú práve pre tých, ktorí to chcú zmeniť a ktorí cítia, že ich to vysáva proste. A tento rok bude naozaj podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavý, bude veľmi silný, myslím si. Už tento 2025 bol ako mega, brutál, už potrebujem aj ja trošku taký nádych, sa trošku tak akože nadýchnú, už to začalo sa aj ukončovať trošku také tie naozaj, že tráble, ktoré prichádzali, lebo ako neviem, či aj vy ste zažívali naozaj také, že dosť náročné obdobia v tomto decembri, ale
dopriať si ten odpočinok. Podľa mňa sme tlačení a budeme tlačení do toho, aby sme si sami sebe povedali a položili zo pár otázok, na ktoré si máme odpovedať, ako každý sám za seba. Ideme ďalej. Večer pri seriáloch, filmoch a tak ďalej. Áno. Pretože tie večery pri tých seriáloch sú podľa mňa super. Zoberiete si čaj, teplý proste. Naozaj pustíte si niečo teplé, hrejivé, nie žiadne stupidné, myslím také tie reality show, ktoré napríklad mne vôbec nedávajú zmysel, alebo proste nejaké celebritné záležitosti, podľa mňa to je strašne primitívne to sledovať. A zahlcujem vlastne sama seba. Naozaj, že super nejaký seriálik alebo nejaký filmik zimný. Proste dávam to taký ten vibe a takú atmošku. Proste nie niečo stupidné, hej, tie reality show a tak, ale niečo, čo má zmysel. Zimné rituály, mega super, teším sa na ne naozaj, kúpeľ, sviečky, teplé jedlo, písanie denníka, alebo nejaké proste rituáliky. Nejaké príjemné rituáliky proste, také, nie že aby ste sa stali nejakou šamankou, ale aby ste si naozaj privodili ten pocit v tele, že je tá zima. A posledné naozaj obklopiť sa zimným oblečením. Toto bol tiež problém, že ja som mala problém si už v januári, februári niečo kúpovať, že zimnú bundu, hej, no nebudem preboha, už je jar za chvíľku. No nie. Nie, že aby to len vydržalo do jary, to mi stačí. A som si uvedomila, že prečo by som si nemohla napríklad či už uhačkovať, alebo možno, že kúpiť alebo ušiť naozaj funkčné oblečenie také, že naozaj vlna, alebo... A chystám sa na ten kabát, stále som ho nespravila, ten kabát, čo som vám vravila minule z varenej vlny, ani Synčekovi som nespravila overu, lebo som proste nemala stihu, ale chystám sa na to si to spraviť, pretože viem, že to budem nosiť ešte aj ten ďalší proste, už v 2026, možno, že od toho novembra, takže obklopiť sa naozaj, aby to bola ochrana, aby to bol komfort a zároveň aj nejaká tá súčasť tej zimnej identity proste, že je tá zima tu. A možno, že zároveň už aj taká príprava na október, že nie na rýchlo si rýchlo niečo kupovať, ale takisto ako s tým hačkovaním a štrikovaním, že urobiť už, aby to bolo pripravené v ten čas, keď to už bude aktuálne, tak toto je to isté. Lebo január, február, marec je ešte stále chladno. Netvrdím, že sú sibírske zimy, ale ešte nemôžeme nosiť lodičky a sandálky. A vlastne to je asi tak všetko, čo som chcela k tomuto povedať. A dáme záverečnú myšlienku, že zima nie je pauza medzi skutočnými obdobiami. Zima je tým skutočným obdobím a nekončí tými sviatkami, ale práve že začína. A je to čas, ktorý nás učí len byť a nerobiť. Takže verím tomu, že k tomu toto video, aby si len tak bola, pomohlo, pretože si mala čas vypočuť a pozrieť niečo, čo ti mohlo dať zmysel a pripraviť ťa na najbližšie tie január, február po mojom, ktoré by som chcela mať tento rok naozaj a neprepadať nejakému negatívnemu, že stále je hmla, stále je šedá obloha. A dúfam, že ti dalo toto video to, čo si chcela. Ďakujem za zhliadnutie, veľmi ma podporí to, pokiaľ mi ho lajkneš, budeš ma sledovať aj na Instagrame a zanecháš mi niečo pekné v komentári a ja sa budem tešiť zase niekedy na budúce a užívajte si naozaj zimu a nie čakajte na to, že príde po 31. decembri už jar. Majte sa pekne, ďakujem za zhliadnutie a ahojte.